Dobrý deň, dobrý deň. Tak, zase nejaký ten replay už. Nejaké tam mám na uverejnenie došli, tak som si zasa po nejakej dobe sa stíhame venovať aj tomuto. To znamená, že keď dojde replay, si vyberiem. A nakomentíme. Tentokrát to je Ujo Whisky, ktorý poslal svoju Yamagiri. Celkom slušný matchmaking. Tak uvidíme, ako zahrá on sa s loďkou sa. Jo. No dobre. Toľko na úvod. No. Yama je super. A popravde, tá Yama oproti tej Shime je teda akože trošku prebustená. Pozrieme, teraz je taká veľká debata o tom, že veľa ľudí, keď začína lode, máme teraz fakt celkom dosť nových ľudí, ktorí začali hrať lode a aj sa pýtali, že ktoré loďky prvé a podobne, a hovorím, že pokiaľ si to chcete akože doslova že užiť, alebo byť taký, že ste v živote nehrali nič od VGčka a neviete, čo máte robiť a nepoznáte lode oproti a všetky ostatné zábavy a srandy, tak samozrejme japonské DDčka alebo torpedoborce, DDčko to má pre tých, čo náhodou by nevedeli a nepamätali si, tak DDčko to voláme preto po anglicky, samozrejme torpedoborce destroyer, takže preto to má skratku DD alebo DD po anglicky, vychádza to z anglického práve názvu. Tak DDčka japonské sú jedna z najľahších tried lodí na hranie úplne celkovo, pretože majú extrémne nízky spot, to znamená dosah odhalenia, preto vás nájdu absolútne veľmi ťažko, vás budú hľadať na tom, pokiaľ nemá niekto podobný spot ako vy, prípadne radar alebo nejaké lietadlo nad vami nakrúžia, je extrémne ťažké vás tam nájsť. A v kombinácii s tým, že vaša hlavná výzbroj sú torpéda, to znamená, áno, máte aj delá, máte aj nejakú minimálnu protilietadlovú palubu, ale vaša hlavná výzbroj, ktorú robíte, poškodenie aka damage nepriateľom, sú práve tie torpéda, ktoré sú neskutočne silné, ktoré sú akože doslova že brutál a majú obrovitánsky dosah, to znamená oproti vášmu spotu. Zoberieme si len túto Yamagiri. Yamagiri by mala mať spot, ja to teraz neuvidím, ale mám taký dojem, že 6-1, Shima má 5-4. Opäť 5. Tie torpedá má s dosahom 8, 12 až 20 km. Zoberte si, že niečo, čo má spod niečo okolo 5,5 km, dokáže lančnúť a vystreliť torpeda až na 20 km. Tam není šanca, aby tie lode akýmkoľvek spôsobom vás spozorovali. Samozrejme na nižších tíroch sú tie hodnoty oveľa menšie. To znamená, že tie torpeda celkovo nemajú až taký dosah. Ale oproti iným triedám alebo iným národom a ich dedečkám, práve Japonci majú obrovskú výhodu v tom, že ten ich vlastný dosah odhalenia z mora je tak nízky a torpeda sú vždy majú oveľa vyšší dosah, že sa s tým veľmi veľmi jednoducho a ľahko hrá, pretože ako novému hráčovi vám to poskytuje dostatočne veľký priestor a čas na to, aby ste si v kľude rozmysleli pomedzi tú hru, čo chcete robiť, kam chcete plávať. Máte extrémne rýchle načítanie na tých nižších týroch, to znamená tam je to tá trieda lodi, ktorá doslova vás odmení s tým, že ste ešte noví, ste ešte ten nováčik, no 5,5 máme spod, ešte ste ten nováčik, ktorý v podstate sa ešte nenaučil, kde, čo, kedy, ako, prečo začal spolu, takže ešte potrebujete sa v podstate akože rozbehať, rozmysleť, zistiť, ako sa to hrá a všetko. A práve tie DDčka sú také tie strašne dobré na hranie. Tam sme naposielali torpeda, to pochytalo. Toto bol movement, ty vole. Keby by som povedal, že prečo. Ja rozumiem, prečo sme dávali skrátené torpeda na Groningena, by sme chceli zabiť, neviem prečo sme, ale išli tak strašne blízko k tomu Kolombovi s repou a ešte Castia tam bola. Ty vole, Whisky. To bolo hodne close. A teraz zasa točíš na to Kolombo? Jaj, kamaráde. Ale takýto, nemáš akože kilometr odhalenie, hej, kam ideš? Torpeda nenabité. No ty vole. No dobre, už sa zakrylo. Chvala Bohu, 4-9 spod už, teraz ťa odhaluje aj to pozorovacie lietadlo. Kolombo sa tlačí úplne evidentne dopredu, OK,
Tu sme sa ešte, tu sme ešte utekli, to teraz naberáme rýchlosť, máme tam pustený boost. Máme prepnuté skrátené tie torpeda. Yamagiri oproti Shime má samozrejme výhodu v tom, Shimakazaku TIR 10 DDčko japonské má torpe 15, kde si volíte priamo v prístave, či chcete púšťať 8 km, 12 alebo 20. Tie 20 majú najvyšší spot, to znamená, že majú dosah odhalenia až 2,5 km. Sice idú strašne ďaleko, ale tým loďom to dáva obrovský priestor na odhalenie torped skôr ako k ním doplávajú. Najrychlejšie torpeda sú osmičky, tam ale bohužiaľ riskujete práve tie radary a všetky ostatné veci, pretože... Bum, Colombo dole. Výborne. Na repu, ďalšia torpedka. No. Kde iné lode v podstate strácajú doslova, akože kde ten damage majú spraviť, pozri sa, 140 damage kamaráde za 6 minút, to je... No jo, to je torpedo. Dopojem tu sa, tu, taký ten na hlavný rozdiel medzi Yamou a Shimou, Yamagiri a Shimakaze. Shimakaze TIR 10, 15 torped, volíte si v prístave 8, 12, 20, s tým vstupujete do bitky. Yamagiri má torped 18, a volíte si kombináciu, či chcete osmičky s dvanáctkami, alebo osmičky s dvaciatkami. Mám taký dojem, alebo 12-20 a 8-12. Každopádne Yamagiri vie prepnúť dvoje rozličné torpeda počas hry. A plus k tomu celému má ešte zásobník na delách, to znamená, vie vystreliť 3 rýchlo po sebe idúce vlastne salvy. O tom samozrejme dlhšie načítava za tie delá, ale v prípade, že má niekto menej HPčiek, aký je low HP, tak viete ho rýchlo doklepnúť. Keďže tá alfa, to znamená to základné poškodenie na japonských DDčkách, bolo zvýšené pred nejakými dvoma rokmi. Takže už aj tie diela sú použiteľné extrémne. No, my sa tu normálne točíme, kamarát, toto je normálne výcviková miestnosť, to je neuveriteľné. OK. Na Fridiu ide ďalších 12 torpéd, inak to je fakt nechutné. Ľudia, Yamagiri v tomto formáte, kedy ťa normálne naháňajú, ťa rašujú 3 bitevky, wow. 172 tisíc za nič, doslova. Skoro žiadne ohrozenie. No a Fridio, no mňam, tak nejak, dobre. Ja aktuálne rozmýšľam, či som niekedy videl za 8 minút 200 tisíc damage. Wow. Ako popravde, ja si pamätám svoje 300 tisícové hry a moje 300 tisícové hry na väčšinou s lietadlovými loďami v posledných pár rokoch. To bolo vždy tak, že super lietadlová loď, Whisky, pre tebou je ostrov, vidíš to? Točíš? Točíš či netočíš? Jo, to je ten ostrov, ktorý bol pre tebou. Ježišmaria, tunnel vision, pozri ho, normálne klapky ako koník. No. A môj 300 tisíc, ježišmaria, bum ho, lol, pozri ho. Čo mu spravil? Chuďak, Darink, no ako chuďak, no. Pozri sa. Pekne. A to máme 9 minút, ľudia. 9 minút z hry. 3 kily, spojenec, veľká ráže, ničiváček, ahoj, a ideme ďalej, no dobre. Moje 30 tisové hry mali jeden spoločný znak. A ten spoločný znak bol práve to, že ste každých 5 minút dokázali dať 100 tisíc damage. A bolo to so super lietadlovými loďami, pretože tam bola veľmi dobrá kombinácia práve niekoho zapáliť, následne zaplaviť, takže tie lode fakt akože doslova na nich bol taký ten permadamič sa na nich robil a stačilo sa, aby bolo úplne v pohode to vylietať, takže fakt do 10. minúty, keď ste už mali 200 tisíc, tak ste vedeli, že OK, mám ďalšiu polku hry na to urobiť ďalšiu stovečku, čož vždy tam boli lode, ktoré vám to dopriali vo väčšine prípadov. A my sme to v podstate urobili fakt za 7-8 minút tých 220, už máme 230 za 10, takže je tam stále vidno taký ten, že pokiaľ chceš mať proste 3 kg plus, tak musíš takzvane pravidelne každých 5 minút robiť damáž a musí byť fakt akože sa blíži k tým 100 tisícom, lebo na konci hry už tých posledných 5 minút, pokiaľ fakt nemáš asi superletadovú loď, ktorá dokáže byť vďaka tým superletkám aj rýchlosti okamžite na každej strane mapy za fakt pár desiatok sekúnd prelete, tak už s normálnymi loďami
povrchovými, to znamená s klasickými dedečkami, bitevkami, križníkmi, už je veľmi ťažké naháňať enemákov niekde na kraj mapy a ešte sa snažiť niekde doklopnúť a dorobiť ten damage. No táto hra bola, ako na to, že to komentujem 10 minút, mne to dojde, ako keby tá hra trvala 2 minúty, prísam Bohu. Je to sa tak strašne rýchlo udial ten úvod hry, že ja mám aktuálne fakt pocit, ako keby tá hra mala aktuálne možno 3-4 minútky za nami. A nič iné sa nestalo. Ohio uteká, Ibuki uteká, no tak to už je úplne evidentné. Za nimi je Bungo, Ohio, Mecklenburg. Či má niekde dole, neviem, či tam bola AFK, alebo utekala pred niečím. Do toho ešte stále máme niekde vzadu Maltu. No a NMAC už nemá veľa ľudí. Vidíš, toto je to, čo hovorím. Že toto je ten moment, keby si v tejto chvíli, nedá sa to samozrejme, chvála Bohu, že sa to nedá, povedzme si pravdu. Vážne by bolo nechutné, keby ste sa vedeli pomedzi hru prepínať na inú tradu lodi, že OK, teraz som zohral dedečko, teraz sa medí lietadlovka, tak sa niekde transformujem. to by bolo hodne, hodne špatné pre tú hru. Viem, že niečo podobné mal tuším War Thunder, ne? Že keď ste zomreli a mali ste bodíky navyše, tak ste si vedeli potom, keď vám zomrelo to vozidlo alebo niečo, tak ste si automaticky vedeli kliknúť na niečo iné. Takže mohli ste sa fakt prehodiť, ja viem, z vrtulníku na tank a podobné kraviny. Ale ako, tu by to bol extrém, no. Tu by to bolo, v rámci toho, jak je tá hra koncipovaná, tak tu by to bol strašný extrém. Aj keď na druhej strane, možno do budúcna spraviť taký ten mod, že fakt, ale solo mod, vieš, že by si proste spravil, počkaj, Ohio, tak ďalší ničivaček a 290, no mňam, 23 trafení torpéd z japonského dedečka, hezky, teraz ešte robí, chyta torpéda, ne? No jo, chyta torpéda, prečo som šiel doľava? Jaj, pozri ho, on sa tomu vyhne, no tak, cheater, normálne, na potu Ibuki, teraz čo ideme robiť, jo, Ibuki 5000, to by si, ako teoreticky Ibuki má super silné diela, ale ty máš práve, na zásobník, použil si ho, či stále ne? Jo, to sa torpedo ešte zlieta. Poď. Zásobník zapnutý. Aj, Ibuki sa pohla. Ibuki sa pohla. A horí. Horeť horí. Akože robíme ohníky. Bože, a zrovna s tou lietadlovkou, to bolo nešťastné. Nešťastník. 292. OK, to je Malta. Dobre, Ibuki je mŕtva. Ibuki je mŕtva, ale Malta nad nami letí s tými malými APčkami a tie malé AP bomby proste bolia. OK, to netrafila. Teraz mám pocit, že sme prepli kratšie torpeda, trojka sú kratšie torpeda, ne? Jo, trojka sú osmičky. 8,20, no. To si prepol tie kratšie. No tie kratšie tam nedojdu. Ako rád by som ti povedal, že dojdu, ale ako 8 km torpeda na 16 km vzdialenú Maltu, to asi úplne fungovať nebude. No jo, no. Bolo by to strašne super, ale mám taký pocit, že tá Malta akože aj vo full speede nemá šancu skrátiť tú vzdialenosť na polovicu, tak aby to reálne dobehla. Ten wide spread, to znamená široko púštané torpeda, je ako obrovitanský. Teraz sa snažíme to doklepnúť, pozri ho. Zásobník. To je škoda. Škoda. Jako, vieš, popravde ten úvod hry bol normálne jak z výcvikovky, to bolo neskutočné, čo tam robili tie bitevky a ten koniec, pane Bože, joj, 3328 base expov, ja sa tomu úplne nedivím popravde, pritom skoro a pritom čo narobil tým bitevkám, no to je nechutnosť, pozri sa. 70 000 do Kolumba, 57 do Ohaja, 50 do Friedricha, 68 do Republiky,
Ach jaj. Groningen dostal tiež. To bolo, neviem, čo to bolo torpedom? Čím to bolo? Jo, jedným torpedom a pár granátov. Castilla tam dostala torpedo. Darin dostal torpedo a rovno išiel ku dnu. No, parádinda. Milión zarobený, takže ovlajkované. No, fakt, ako v rámci toho, že extrémne rýchly replay, že netrvá to 20 minút a 30 minút s komentárom, ten úvod hry, je akože, ako vyzerá proste, doslova až ideálny úvod hry, keď hráš japonské dedečko. Takto. Na tom konci, veľká smola na to Ibuki, ten zásobník, on sa tam na konci zvrtil a tá Ibuki, on potom menil smer aj rýchlosť, tam bolo vidno, že točí doľava, doprava, pôvodne chcel zastaviť, zacúvať, potom išiel dopredu, takže v čase, keď prepol ten zásobník, aby rýchlo to Ibuki vlastne ako keby dostrieľal, čo by ju bol dostrieľal s tým damageom, ktorý Yamagiri má, bol by ju dostrieľal. Ale bohužiaľ, no. Ibuki so šťastím a mi trošku zosmolo, lebo to mohlo byť úplne v pohode Kraken. No a na konci tie torpeda, keby boli 20-ky, tak plávajú pomalšie a neviem, či by dobehli tú Maltu, popravde. Aj keby to neboli 8-čka a 20-ky, asi by tú Maltu už nestihli dobehnúť. Tam už bola fakt akože veľmi smola, že už vás prežilo viacej. Každopádne ten Kraken na Ibuki byť mohol. A skoro 3 kilečka, pekné, ne? Japonské dedečko. Popúšťaš, torpedka, ideš. A hlavne kamaráde, akcia na to, že my sme mali za 10 minút 200 tisíc damage. Za 8 minút, 8 minút 200 tisíc. To je dobré. Toto sa oplatí. Pekné, ne? Takto na páteček, takýto jeden krásny, rýchly. Jop. Whisky, díky moc za poslanie replayu. A nezabudnite, keď chcete uverejniť zase videjko s komentárom, tak posielajte kľudne ďalej. A my sa určite budeme vidieť a počuť dneska na streamero se, keďže ešte len v úvodzovkách 12 hodín, ja už som spravil aj shorty, otitulkoval, pustil reely na hodinu na TikToku. Video jedno aktuálne bude, to sa bude uploadovať na YouTube, druhé vlastne sa prekopíruje zo včera z Twitchu. Jedna pekná hra, no ty vole, myslím, že jak sa to uploadne, tak zapneme streamerov a budeme zase do večera, takže díky moc za pozeranie a nezabudnite, vidíme sa online, papky.